Pri fotografovaní relaxuje, známy herec má čoraz bližšie k foteniu. Dokumentuje každý krok z nakrútení, na ktorých sa zúčastní. Juraja Rásla sme sa preto spýtali, čo ho baví viac. Takže vy mi vlastne chcete povedať, že tieto snímky sú nám absolútne na nič. A kvôli tomu ste ma obišli a spôsobili nám problémy? Naposledy sme herca Juraja Rašlu priamo na pleci pri nakrúcení seriálu načapali s fotoaparátom v ruke. Mení sympatický herec povolanie? Tak ma to nejak chytilo pred pár rokmi fotenie a proste je to stále viac a viac toho. Už sa to tak preúplo, že už mám aj vlastný ateliér. A tento rok som mal akože v podstate veľmi bohatý, že 4 seriály som robil, jednu takú malú postavu a 3 v podstate celkom akože fajn, Prázdniny, Za sklom a tohto Janošíka. A vlastne zo všetkých týchto 3 seriálov, okrem iného, vznikli celkom pekné pracovné dokumenty o tom, ako sa vlastne film točí, ako sa seriál točí. Juraj má rád akciu a presne tak vyzerajú jeho zábery. Každý z nich má svoj príbeh. Nefotím len hercov. Snažím sa fotiť vôbec všetkých kameramanov, zvukárov, kaskadérov, zvieratá. Proste čo mi príde pod ruku, maskérov, kostýmerov. Čo mi príde pod ruku, aby som urobil, aby som priblížil trošku možno niekomu, kto sa raz na tej fotografie bude pozerať, ako vlastne taký seriál vzniká, čo za tým je. Zaujímavý a krásny koníček možno raz prerastie do profesionálnej činnosti. Martina Štefánková, Televízia JOJ. Touto reportážou sa s vami Topstar lúči a tešíme sa na vás opäť zajtra.